Vítame vás pri pravidelnom prehľade najdôležitejších udalostí z oblasti daní, účtovníctva a legislatívy za uplynulý týždeň. Prajeme príjemné počúvanie. Začneme zbierkou zákonov. Uverejnené v nej boli v uplynulých dňoch viaceré právne predpisy. Zákonom o profesionálnych náhradných rodičoch sa upravil aj zákon o dani z príjmov. Oslobodzuje sa ním finančný príspevok poskytnutý profesionálnemu náhradnému rodičovi na úpravu bytu alebo rodinného domu. Novelou zákona o miestnom poplatku za rozvoj sa upravujú dve zásadné oblasti. Zvýšenie hornej hranice sadzby poplatku za rozvoj a rozšírenie možností využitia výnosu z poplatku na rozvoj na okruh ďalších vymedzených oprávnených výdavkov. Novelou zákona o dani z príjmov sa upravuje skutočnosť, že iným majetkom na účely zákona o dani z príjmov je aj úhrn technického zhodnotenia a oprav vykonaných na budove využívanej na účely poskytovania ubytovacích služieb a s nimi spojených služieb, ako aj na budove alebo na stavbe využívanej na účel výkonu športu, ktorý je najmenej 10% vstupnej ceny tejto budovy alebo stavby. Zmena spôsobu odpisovania sa uplatní aj na budovy a stavby, ktoré boli odpisované v zdaňovacích obdobiach predchádzajúcich zdaňovaciemu obdobiu, za ktoré sa podáva daňové priznanie po 31. decembri 2025. Zmena odpisovej skupiny, zmena doby odpisovania ani zmena ročnej odpisovej sadzby sa však v týchto predchádzajúcich zdaňovacích obdobiach neupravuje. V zbierke zákonov bola zverejnená aj novela zákona o dani z príjmov, ktorou sa zavádza inštitút superodpočtu aj do oblasti športu. Finančná správa zverejnila najčastejšie otázky a odpovede k vyhotoveniu zjednodušenej faktúry do hodnoty 400 eur a k odpočítaniu dane z nej platiteľom dane z pridanej hodnoty od 1. januára 2025. Zverejnila aj metodický pokyn k zákonu o správnych poplatkoch, k postupu orgánov finančnej správy zapojených do centrálneho systému evidencie poplatkov, tzv. Systému ECOLOG. Ministerstvo financií zverejnilo oznámenie o vydaní poučenia na vyplnenie daňového priznania k dani z pridanej hodnoty. Zo spravodajstva Európskej únie vyberáme. Na zasadnutí Rady ECOFIN 20. júna 2025 ministri financií Európskej únie preskúmali pokrok vo viacerých daňových spisoch a formálne schválili jej polročnú správu o daňových otázkach spolu so závermi o práci skupiny pre kódex správania v oblasti zdaňovania podnikov. Európska komisia v júlovom balíku oznámení o porušení predpisov zaslala Švédsku formálne upozornenie, v ktorom zdôraznila obavy týkajúce sa režimu zrážok predbežnej dane z príjmu pre zahraničných dodávateľov. Podľa súčasných švédskych pravidiel musia klienti zrážať paušálnu 30% daň z platieb dodávateľom z iných krajín Európskej únie alebo Európskeho hospodárskeho priestoru, pokiaľ nemajú povolenie na zdanenie typu F. Komisia tvrdí, že to môže porušovať slobodu poskytovania služieb, keďže sa to uplatňuje aj v prípade, že zahraničný dodávateľ nemá vo Švédsku stálu prevádzkareň. Na september sme si pre vás pripravili aj viaceré zaujímavé nové školenia. Už 10. septembra sa uskutoční seminár zameraný na legislatívne zmeny v neziskovom sektore a legislatívu športových organizácií. 17. septembra bude seminár zameraný na problematiku organizačných zložiek, cez ktoré na Slovensku podnikajú zahraničné firmy. Fotovoltaické zariadenia sa dostávajú do popredia, s tým súvisí aj zmena v legislatíve. V rámci školenia sa 22. septembra pozrieme na zmeny, ktoré platia od roku 2025. Komu zanikla povinnosť a komu naopak môže vzniknúť. V októbri štartuje aj cyklus seminárov Dane komplexne, ktoré vás pripravia na najbližšie skúšky daňových poradcov. Rozsiahlejší prehľad informácií z oblasti daní a odvodov nájdete v našom spravodajcovi, ktorý vychádza každý týždeň v stredu. Aby ste žiadne číslo nezmeškali, prihláste sa na odber newsletterov prostredníctvom webu SKDP. Ďakujeme, že nás počúvate.